Kde si nabrala odvahu prísť až sem? Guráž mi nikdy nechýbala, zabudol si? Porušila si našu dohodu. Tiež si urobil zo pár nezmyslov. Ja? Akých? Deti si myslia, že som mŕtva. To je podľa teba v poriadku? Ty si sa s nimi stretla? Len s Naďou. Myslí si, že som nejaká cudzia podnikateľka. A prečo to robíš? O čo ti vlastne ide? Teraz? Komu ty chceš pomôcť? A komu pomohli tvoje klamstvá? Ja som musel. Lebo som ich chránil. Takže milosrdné lži. Skôr či neskôr sa dozvedia pravdu. To nedovolím. Ako chceš tomu zabrániť? Zuzana, prosím ťa, nerob to. Nechajme to tak, ako to je. Nikomu to nepomôže. Prosím ťa, odiď odtiaľto a už sa nikdy nevracaj. Prečo im chceš takto ublížiť? Ak naše deti miluješ... Veď práve. Práve preto, že ich milujem. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.